Táto užívateľka TikToku tvorí ničím výnimočné videá, na ktorých najčastejšie tancuje alebo lipsinguje do rôznych pesničiek. Zvyčajne dosahujú iba niekoľko stoviek zliadnutí, no jedno z nich značne vyniká medzi ostatnými. Kvôli autorským právam bude musieť originálnu skladbu stíšiť, no to vôbec nie je v tomto prípade dôležité. Pozorne sledujte, čo sa objaví priamo za ňou. V nadprirodzenej rýchlosti niečo preletí za ňou počas toho, ako si ona spokojne nahráva video. Podobných videí som už videl naozaj veľa, no vždy ma udivuje, že i napriek dostatočnému osvetleniu nedokážeme rozoznať črty danej postavy. Takzvaní shadow people sú všade okolo nás. Skúste sa aj vy občas pozrieť za seba, či nejakého neuvidíte.